Trnavská hádzana patrila v minulosti medzi najpopulárnejšie športy v meste. S pribúdajúcimi rokmi sa hádzana v Trnave vyvíja a stále sa snaží zabojovať o najvyššie priečky na Slovensku. Ruku k dielu môžu podať aj mladé talenty. My začíname v hádzanej od prvákov po štvrtú triedu, to sú prípravkári. Rok sa im snažíme dávať takú všeobecnú telesnú prípravu a samozrejme už také herné prvky z lobdov im dávame. Množstvo a náročnosť tréningov pribúda so zvyšujúcou úrovňou a vekom detí. Prípravkári, tí, čo úplne začínajú, tak máme jeden tréning za týždeň. Momentálne prípravka nám trénuje na základnej škole Kubinu. Potom už títo minihádzaná, to už máme tuto spojené vlastne spolu s tým, že už trénujú aj s mladšími žiakmi. Áno, takže to už je trikrát do týždňa. Áno, a dorastenci trénujú takisto trikrát a štyrikrát do týždňa. V Trnavskom hádzanárskom klube ani dnes nechýba množstvo talentovaných hráčov. Máme aj tendenciu, že teraz do výberov Slovenska nám spomali z každej vekovej kategórii, dvaja, traja hráči už sú vo výbere. Podľa prezidenta a trénera Trnavského hádzanárskeho klubu je v každom dieťati ukrytý potenciál. Cieľom trénerov je, aby si ale hádzanú v prvom rade užívali. V každom dieťati je niečo, v čom vyniká hneď na začiatok a čo vyniká až po určitom čase. Pre mňa je to, že spraviť z každého hráča aspoň takého, aby mal aj on radosť z toho, že môže športovať.